Boli sme svedkami naozaj ohromne silnej súťaže, toto som ani ja nepredpokladala. Vidno, že dievčatá sa naozaj pripravili na túto súťaž. Mali sme tu 7 finalistiek najlepších majstrovstiev Európy, takže v takejto konkurencii hodnotím svoje vystúpenie pozitívne, pretože vzhľadom na to, v akej fáze prípravy sa nachádzam, musím byť spokojná aj s umiestnením, aj so svojím výkonom. Včera som povedala, že budem spokojná s výkonom na 67 metrov. To sa stalo, takže som so sebou spokojná. Ako som predpokladala, budem nevyrovnaná vo výkonnosti, také to naozaj bolo, takže urobila som, čo sa dalo. Bolo to naozaj neideálne podmienky, ale ako vravím, nachádzam sa v takej fáze prípravy, kedy toto hodnotím kladne a verím tomu, že smerom k letu to môže teda u mňa ešte sa vystupňovať oveľa lepším výsledkom. Som hrdá na to, že sme zorganizovali podujatie na takejto úrovni a myslím si, že každý musí tu byť spokojný, čo sa týka počasia. To sa žiaľ ovplyvniť nedá, podmienky sme mali všetky rovnaké, takže dalo sa z toho vyťažiť aj dobré výsledky, čoho sme boli svedkami. Teda. Dnes som sa snažila koncentrovať v prvom rade sama na seba, pretože som vedela, že tá konkurencia bude veľká. Takže som sa snažila sústrediť na svoju techniku a nevnímať takto, čo sa deje okolo mňa. Vedela som, že budem mať 6 pokusov, bude to stále v tom istom poradí, takže bolo to len o tom, aby som našla seba, aby som cítila to kladivo tak, ako by som potrebovala. Tak momentálne nezáležalo ani tak na tom, aká je tu konkurencia, skôr tým, že ich bolo také množstvo, bolo treba sa udržiavať v teple počas tých veľmi dlhých rozostupov. Tá súťaž bola aj mimoriadne dlhá oproti takým bežným súťažiam, na ktoré sme zvyknutí.